Partnermi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária Bemi, Lukas Stav, Steps a Ematech. Viac ako stovka pretekárov si dnes zmeria sily na druhých pretekoch slovenského kartingového pohára. Druhýkrát tento rok organizujeme toto podujatie a hneď sme zavítali za hranice Slovenskej republiky. Speed World, motokarové centrum pri Brook under Lighta sa stane dejiskom dnešných napätých momentov v najrôznejších kategóriách kartingového športu. A vy opäť musíte byť pri tom. Preto začíname Slovenský kartingový magazín. Vítajte pri sledovaní. Magazín začíname tradične rozhovorom s Tomášom Kunom, jedným z organizátorov týchto pretekov. Máme tu druhé preteky a počasie konečne vyšlo. Ahoj, ahojte, konečne vyšlo počasie. Tí, čo sme v podstate na trati tento rok viackrát, tak je to hádam prvýkrát, keď to počasie je takéto, aké je, že svieti slnko. Neprší, nie je zima, napriek tomu, že máme už druhú polovicu mája, výborne. Druhú polovicu mája a v prvej polovici boli prvé preteky. Teraz ste to trošku nahustili. Prečo? No bolo to samozrejme prispôsobenie sa ostatným organizátorom, ostatným podnikom alebo aj ostatným podujatiam, ktoré si rôzne sekli tam nejaký termín skorej ako my na rôznych dráhach, takže sme sa museli samozrejme prispôsobiť, lebo teda tá naša priorita nie je samozrejme úplne najvyššia. Ale teda to bol ten dôvod, že teda iné poháry si dali v podstate v termínoch, kde sme mali my záujem niečo ísť, svoje termíny a tým pádom to vyšlo na nás takto. Je veľkou novinkou a treba to opakovať asi každý jeden krát, čo budeme mať tento magazín, že sme ešte multinárodnejší, rozšírili sme sa o Česko, Třinec a teraz sme hneď na druhých pretekoch, tiež za hranicami, ale v Rakúsku. Aký máš vzťah k tejto trati? Tak tým, že tá trať je veľmi blízko slovenským hraniciam, tak je to v podstate naša, my ju stále vnímame ako našu, lebo to si máme teda hlavne tí z toho západného Slovenska naskok, takže naša domáca. Ukázalo sa toto vycestovanie za hranice Slovenskej republiky aj na účasti, prípadne zložení tých pretekárov z hľadiska národnosti? Áno, dneska máme účasť na úrovni 131 štartujúcich. Je to možno mierny taký multiplikačný efekt aj spojením s maďarským GTC, kde teda nejaká časť tých štartujúcich pochádza aj odtiaľ, ale v ten Brook vždy priláka slušné množstvo štartujúcich. Takže máme tu štartujúcich z tých, dajme tomu, štandardnejších krajín, ako je Slovensko, Česko, Maďarsko, Rakúsko, ale vravel si, že sú tu aj trošku väčšie exotiky, a teda jazdci z väčšej diaľky. Áno, dneska je tu nejaká skupinka jazdcov z Izraela, čo sme teda ešte nemali, a teda samozrejme sú veľmi, veľmi kvalitní a rýchli jazdci. A čo im praješ do týchto pretekov, respektíve aké sú tvoje pocity, ako to dnes dopadne? Uvidíme tam nejaké možno stálice na tých prvých miestach, alebo sa pomení poradie? Tak ono to tu môže ten Brook premiešať, lebo je v podstate pomerne náročný. Ja samozrejme nie len Izraelčanom, ale aj všetkým ostatným prajem hlavne krásny deň, takýto slnečný ako je, a užiť si to, zajazdiť a zdraví sa vrátiť domov. Tak ja ti ďakujem, Tomáš, za rozhovor a keď už sme boli pri tej trati, dajme si rovno jej predstavenie. Pretekárska trať Speed World medzi Pachfurtom a Brook under Lighta sa nachádza približne 40 minút od Bratislavy a vznikla v roku 1997. Areál sa skladá z okruhu určeného pre požičovňu a profesionálneho okruhu. Vy už tušíte, že slovenský kartingový pohár sa odohráva na tom druhom. Dostupné sú dokopy tri trate s dĺžkami 1120, 1160 a 1180 metrov. V dnešnom zahrievacom kole veľmi netradične vo vnútri dodávky. Nie je to bežná dodávka, je to technické vozidlo, alebo teda pojazdná dielňa. A presunieme sa od pretekárov, jazdcov, k technikom a mechanikom a k ich v úvodzovkách povinnej výbave. Určuje nejaká legislatíva, nejaké predpisy FIA aj výbavu pre mechanikov? To samozrejme nie. Mechanici sa riadia tým, aké sú ich potreby, čo treba na motokáre alebo teda na tej danej pretekárskej technike robiť. Či už z pohľadu nejakého náradia, alebo z pohľadu nejakých chemických prípravkov, ochrany a podobne. A aké sú také základné veci, ktoré by mal mať každý jeden
dobrý mechanik? Tak v zásade to je v prvom rade nejaké to náradie, čiže mechanické náradie, nejaké kľúče, šrobováky, kliešte, cvíkačky, nožíky a takéto bežné to nejaké, prípadne nejaké kladivo, keď teda zlyhajú všetky varianty. To sú také tie základné veci, ktoré potrebuje mať v podstate nejaké to univerzálne náradie, ktoré je normalizovaného charakteru, čiže je to spravidla v nejakých milimetrových mierach. Keď si zoberiem, že idem teraz na trať, máme tam samozrejme svojho jazdca, svoju káru, o ktorú sa starám, mám taký ten malý vozík, čo by som si nemal ako správny mechanik zabudnúť so sebou na to priamo miesto štartu priniesť? No tak na to miesto štartu si v podstate musíš v prvom rade zobrať teda to základné náradie, že v prípade, že sa ti tesne pred štartom alebo po dojazde niečo udeje, nejaký technický problém, ktorý sa teda žiaľ stáva, tak musíš mať tam toto základné mechanické náradie, v podstate tzv. Vercajk, alebo teda jednoducho ručné náradie. Musíš tam mať tlakomer, lebo v podstate pred štartom a po dojazde si kontroluješ tlak v pneumatikách, prípadne nejaký meter, ktorým si premeráš nejaké základné miery. No a samozrejme musíš tam mať nejakú ochrannú chémiu, ktorou napríklad premazávaš reťaz alebo nejaké ďalšie veci. V minulej epizóde sme si hovorili o povinnej výbave jazdca z hľadiska bezpečnosti. Tá je predpísaná FIA, táto mechanická teda nie je predpísaná. Ale hovorili sme si aj cenu, koľko približne vyjde od až po nejakú sumu takéto vybavenie. Tak vybavenie technika, mechanika, koľko môže vyjsť, také základné? To základné vybavenie, keď teda to nie je to nejakej tej lepšej značky alebo teda vyššej kvality povieme, aby sme nehovorili teda konkrétne o značkách, tak je to kdesi 400 až 600 eur. Jedna vec je teda náradie, alebo vercajk, ako si to nazval, tak veľmi ľudskou rečou, ale ďalšia vec sú asi aj nejaké prostriedky, prípravky, ktoré sú potrebné k tomu, aby kára správne fungovala, aby tá starostlivosť o ňu prebehla tak, ako má. Áno, samozrejme sú to v podstate prípravky, niečo tak ako povedzme je nejaký tu na čistič brzd, hej, v podstate nás zbavuje masnoty na jednotlivých tých komponentoch, ktoré v podstate potrebujeme, ako sú brzdy, alebo potrebujeme nejakú časť opraviť a tým pádom potrebujeme najprv odmasniť, aby sme dokázali identifikovať hĺbku problému, takže na to používame takýto tzv. Čistič brzd, ale je to v podstate odmasťovadlo. Potom samozrejme, keď potrebujeme volačo namastiť naspäť, tak použijeme v podstate nejaké to mazadlo. To mazadlo sa tu pri pretekárskych strojoch používa pomerne široko. Sú nejaké typy mazadiel, ktoré sa používajú pre samotnú reťaz. To sú také špeciálne prilnavé mazadla. Potom sú mazadla pre ložiska, ktoré v podstate už sú tekutejšie, aby sme ložiska vypláchli, očistili a podobne. No a potom tie isté mazadla veľakrát používame v podstate na ochranu nelakovaných častí, lebo na tej motokáre je veľa, kvôli hmotnosti veľa častí, ktoré nie sú lakované, takže na tie používame v podstate tiež takéto všeobecné univerzálne mazadla. No a potom po práci si potrebujeme treba očistiť ruky, alebo si potrebujeme nejakú ranu na prstoch zalepiť, aby sme mohli pracovať ďalej, lebo teda nemôže skončiť pretek tým, že pretekár nedojazdí, lebo si mechanik porezal prst. Takže tom sa presne chcel opýtať, že máte tu mazadlá, hej, to je keď sa to nehýbe a má sa hýbať, a keď sa to hýbe a nemá sa hýbať, tak používate leukoplasty, hej? Presne tak, áno, presne tak. No a to je v podstate, potom sú tu prípadne nejaké lepidlá pre závity, lebo samozrejme tá motokára pracuje s vysokými vibráciami, tak používame lepidlá, ktoré zaistia, aby sa nám skrutka neuvoľnila. Tomáš, ďakujem ti veľmi pekne za vysvetlenie toho, ako to má vyzerať v mechanickej dielni. Ak chcete vidieť výsledky, poďme práve teraz na ne. A prichádza čas pozrieť sa na výsledky. Prvý štart patril triede Baby 60, kde sa na stupni víťazov objavil Matias Tornaj na 3. mieste s počtom bodov 29. Druhá priečka patrila víťazovi zo Slovakia ringu Eliášovi Zajícovi, ktorý v Bruku vybojoval 40 bodov a zlato s 50 bodmi získal Michael Kolář. V kategórii EasyCard Trophy 60 dominoval bronzový Michal Porúbský. Na druhom mieste sa symbolicky umiestnila motokára číslo 2 so Samuelom Salajom a prvé miesto si vybojoval Teo Ganadik. V
kategórii Easy Card Trophy 60 s prívlastkom GTC sme na 3. mieste gratulovali Zoltánovi Ďulajovi, striebornú priečku obsadil Dominik Bažo a na vrchol stupňa víťazov sa postavil Dávid Kapitáň s 50 bodmi. Plynulo prechádzame do kategórie Junior 60, ktorá bojovala v tom istom štarte. Na 3. mieste hostila Radima Kuseho s počtom bodov 32. Druhá priečka znamenala úspech pre Patrika Romofa so 40 bodmi a zlato obsadil Martin Wingler. Kategória Junior 60 GTC hostila dvoch jazdcov, no to neznamená, že by bola núdza o napäté momenty. Na 2. mieste nakoniec skončil Zalan Takáč a zo zlata sa tešil Adam Mika Peter Vári. Poradí celkovo tretí štart patril kategóriám Baby 50. V tej prvej s prívlastkom Blue Bird sme mohli pozorovať súrodenecký súboj sestier Trávničkových, v ktorom skončila Ela Trávničková na 2. a Ema Trávničková na 1. mieste. V Baby 50 s motorom Jame sa na 3. mieste umiestnil Noel Kečkeš, 40 bodov a druhú priečku si vo veľkej konkurencii vybojoval Štepán Dostál a 50 bodov zaručilo prvenstvo Noemu Sulitkovi. Dnešnými prvými hostiami sú Julius Konček a Julius Konček. Dobrý deň páni. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ja len doplním, že teda číslokár 1, Baby 50, Jame a približne rok od prvého štartu na pretekoch. Julko, ako sa ti dnes pretekalo? Dobre. Čo hovoríš na trať? Dobre. Bolo dnes teplo? Mhm. To bola taká rýchla séria otázok a odpovede, sa teraz presuniem k vám, Julo. A opýtam sa vás rovno na syna, pretože on je veľkou hviezdou vychádzajúcou z legendárnej rodiny, o tom tiež o trošičku neskôr, ale teda ako sa jazdilo jemu podľa vás dnes? Včera sa mu jazdilo dobre, dneska bol v takom napätí a na konci sme mali technickú chybu, ktorá bola moja vina, že nám tu kára stála na slnku a začal mu tiež zo začiatku benzína. Nedošli sme do cieľa. Tak už sa nebudem pýtať, čo na dnes zlepšíte, ale aké sú plány najbližšie a ako možno vidíte vy ten postup syna. Pretože, ako som povedal, prvý rok v podstate preteká. Pamätáte si ešte dátum možno úplne prvých pretekov alebo mesiac? Minulý rok sme začali, keď mal 4 roky, na takú výnimku sme išli a začali sme Slovakia Ringom 15. apríla, presne. Vy tento rok oslavujete ako rodina. Ja som to googlil, 50 rokov v motoršporte. Začalo to pretekmi do vrchu. Áno. A vlastne teraz to aktuálne, nie že končí, lebo koniec ešte nie ani zďaleka, ale sme pri kartingu. Ako možno vyhodnotiť takúto vašu genézu, že pretavilo sa niečo do syna? Určite, určite. Keďže sme motoristická rodina, jeho detko je veľmi úspešný pretekár na okruhu, na kopcoch, tak malý vyrastal medzi autami, pozerá Formulu 1, má svoju hviezdu vo Formule 1, fandí detkovi, všetky motoká, pozeráme všetko, čo sa týka motoristického športu a baví ho to. Dá sa v takomto nízkom veku hovoriť o tom, že aké sú už jeho silné stránky ako jazdca? A možno kde by mal čo zlepšiť? Ešte nie. Ešte má, je veľmi malý na to. Veľmi malý a má svoj pudze vo záchovi, že nejde hlavo proti stene, že je opatrný, ale učí sa, počúva, zlepšuje sa, ja som veľmi hrdý na ňo. Vidím, že je veľmi ohybný, aktuálne nám to Julko dokazuje, tak ja sa len opýtam, či plánujete ešte možno aj nejakú inú sériu tento rok, alebo to zostáva pri našom a za to sme hrdí aj vďační SKPčku. Jazdíme Moravský pohár, aj minulý rok sme jazdili aj SKPčko samozrejme. Takže budeš vyjazdený. Julko, ešte teba sa opýtam na záver tohto rozhovoru, že či by si chcel skončiť pri motokárach, alebo je tvojim snom F1? Obidve. Obidve súčasne? Mhm. Tak nech ti to vidieť. Ďakujeme za rozhovor, chalani. Ďakujeme. Julius a Julius. Ďakujeme, ďakujeme. Dokopy 15 jazdcov na štarte. Taká je bilancia ďalšieho štartu. V triede Rotax Micro Maxi tretiu priečku vybojoval Ján Dostál, z druhého miesta sa tešil Filip Rabas a plných 50 bodov znamenalo prvé miesto pre Branislava Rendku. V tomto štarte sa súťažilo aj v kategórii Rotax Micro Max s príponou GTC. Tam si prvé miesto vybojoval jazdec Patrik Derži.
Po Micromaxoch by mala logicky nasledovať kategória Rotax Minimax a inak tomu nebolo ani v prípade pretekov v Bruku. Početnejšej kategórii Rotax Minimax bez akéhokoľvek ďalšieho prívlastku dominovali bronzová Evelyn Cehuľová, strieborný Daniel Kruid a zlatú priečku s rozdielom až 14 bodov obsadil Noel Žák. Rotax Minimax s príponou GTC hostil na stupni víťazov zlatého Dominika Takáča. V kategórii Rotax Max Junior bola konkurencia najväčšia, no napriek tlakom a napätej atmosfére sa podarilo tretiu priečku vybojovať Martinovi Lichnerovi, ktorý získal 35 bodov. Skončil v tesnom závese o jediný bod za druhým Tomášom Brančíkom a prvé miesto obsadil Jakub Gašparovič. V kategórii EasyCard Trophy 100 GTC bojovali o prvenstvo dvaja maďarskí jazdci. Na druhom mieste skončil Soma Šomoďvári a zlatú priečku obsadil Vilmoš Vilišič. Aj v tomto prípade sa vyhodnocovala špeciálna kategória Rotax Max Junior s príponou GTC. V nej skončil na striebornej priečke Baláš Šimon a zlato s rozdielom 20 bodov obhájil Milan Kováč. Pár minút pred druhou jazdou sme si odchytili aj Mateja Nemca, Rotax Max Junior, číslokári 264. Matej, ahoj. Dobrý deň. Kľudne si týkajme, budem si úplne v poriadku. Ako hodnotíš svoj dnešný výkon zatiaľ? Dnešný výkon na začiatku ešte v tréningoch to bolo fajn, v pohode. Na kvalifikácii som skončil tretí, čo je podľa mňa fajn, ale ten posledný pretek ten nebol vôbec dobrý, lebo ma dvakrát vybúrali a takže neskončil som vôbec dobre. Bolo tam penalizácia, predpokladám, a teda skončil si vôbec, dojazdil si tieto preteky? Áno, dojazdil. Bez vážnejších chýb, pozriem, že teraz štartovať budeš aj v druhej jazde. Ja len doplním, že ty si takmer pred rokom štartoval na tejto trati a vyhral si ju. Takže predpokladám, že ambície sú celkom veľké do tej druhej jazdy. Na čo si budeš dávať pozor? Budem si dávať pozor na to, aby som sa nevybúral druhýkrát. A ja si myslím, že ak dojazdím, tak dojazdím na dobrej pozícii. Je niečo, čo by si chcel zlepšiť takto pred druhou jazdou? Neviem presne, čo by som zlepšil, ale jak som už pred chvíľou povedal, ak sa nevybúram, bude dobre. Budeme držať teda palce, nech ti to vyjde a teda nech nie tretia pozícia, ale prvá skončí. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem pekne. Start tried Rotax Max Senior bol napätý a počas pretekov vznikalo len málo vysokotechnických šancí pre jazdcov, aby zamiešali záverečné poradie. Na tretej priečke skončil s 29 bodmi Matej Vikor. Druhú pozíciu si vybojoval Martin Ernesto Varga a prvé miesto patrilo stálici slovenského kartingového pohára Matejovi Koníkovi. Preteky v rovnomennej kategórii s príponou GTC znamenali striebro pre maďarskú jazdkyňu Ester Németovú a víťazstvo na rakúskej trati si zaistil Ferenc Marc. Matej Vikor, číslokári 336, trieda Rotax Max Senior. Matej, ahoj. Ahoj. Teba mám prvýkrát na rozhovor a je to veľká česť pre mňa, pretože ty si človek, ktorý už dlho je súčasťou SKPčka, nie príliš často, v rámci sezóny, ale relatívne dlho, to je pravda. A dokonca súťažiť vraj napriek tomu, že si Slovák za maďarský tím, to sa ako stalo? No tak my sme jazdili vlastne sami a nebolo to veľmi najlepšie, tak od seba dostal ten taký nápad, že môžeme ísť do nejakého lepšieho tímu alebo s niekým, tak sme prestúpiť do maďarského tímu. Čo znamená byť v tíme pre jazdca? Má to veľa výhod, máš tam kamarátov, pomáhajú ti tam ľudia, mechanikov a je to veľa lepšie. Lepšie technické zázemie, máš aj nejakého vlastného trénera, tímového? Áno, mám trénera a on mi veľa pomáha a kvôli nemu vlastne mám takéto výsledky. A on ti vlastne pomohol aj s prechodom, pretože ty si skončil v junioroch a prešiel si do seniorov kategórie Rotax Max, teda len doplním. A to sa stalo za túto pauzu medzi sezónami 2022 a 2023. Aký bol ten prechod? Aké sú možno najväčšie rozdiely medzi juniormi a seniormi? Tak je to oveľa lepšie zrýchlenie. Gumy sú tam iné, takže to je oveľa lepšie. A bolo to ťažké cez zimu sa pripravať na to, nebolo najľahšie a tak.
V rámci posledných pretekov minulého roka, len teda doplním ešte raz, že Rotax Max Junior si skončil na 4. mieste, zatiaľ si priebežne po prvej jazde na 4. mieste tiež. Čo by si ešte chcel zlepšiť, alebo čo musíš zlepšiť, aby sa dostal ideálne na prvé miesto v druhej jazde? Tak určite niektoré záchrty musím zlepšiť, samozrejme štart a celkovo ešte potrénovať a bude to už lepšie. Držíme ti palce, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ďalší na rozhovor je Jan Pinto s číslom 213 z kategórii Rotax Max Senior. A teraz trošku prepnem do angličtiny, lebo Jan nie je zo Slovenska. Jan, where are you from? Israel. But you are starting under the flag of Austria, why is that? Because like when we wanted to register, we didn't in the application they didn't have the flag, so we put the Austrian flag. But your proud Israeli flag is over here and that's perfect. We are really pleased to have guests from this far away. My question, because a month ago you have been to the Rotax Max Euro Trophy and you won the 9th place. How do you compare this race in the Slovak Karting Cup compared to the race one month ago on the Euro level? Yeah, it's big difference, but a lot of good drivers here. Like, I mean, yeah, I had a problem. We'll see now. But the level is really good. Like Matej, the first guy, he's really fast. Like, I raced with him like 3 or 4 races, and he was really fast. Last year, you have been also to Rotax Grand Finals, 3 times Academy Trophy, and also the International Rotax Trophy. Why did you choose to go to the SKP or Slovak Karting Cup? It's a long story, but we wanted to bring the engine, like we have the engine here, to Israel, and the delivery was really expensive, so we just fly to here, and we wanted to do some testing, and after this, we asked Harry, the manager of the track, if we can practice, and he said they have a race here, so we decided to race. Well, perfect. And now, right now you are on the 5th place. That means there is a lot to do also in the second run. What are your things to improve for the second run? What would you say? I just gonna send it. I hope now I will have the pace probably for the win. So we will cross fingers for you. And just the last question out of curiosity, I would like to ask whether you like to race more in Europe or in Israel. For sure Europe. In Israel we don't have a lot of drivers, like I need to fly a lot like to Euro and here to practice and you know just to make me better. And we wish you the best of luck. Thank you for coming here to Slovak Cup and we are going to move on. Jazdci z kategórií DD2 a OK sa postavili na 8. štart pretekárskej soboty na trati Speed World. V DD2 sa na 3. mieste umiestnil Ivan Zábojník s motokárov číslo 589. Druhú priečku obsadil Tibor Goloznek s číslom motokári 25 a zlato a plných 50 bodov si z týchto pretekov odniesol Tomáš Javurek. Kategória DD2 GTC znamenala 3. miesto pre Zoltána Ižaka, 2. priečku s rovnakým počtom bodov obsadil Gergej Ižak a trojcu maďarských jazdcov uzatvára zlatý Peter Ďutaj. No a do tretice v tomto štarte bojovala aj kategória OK Junior, v ktorej sme na zlatej priečke privítali Aurela Kováča. Na štart kategórií KZ2 Senior a KZ2 Senior GTC sa postavilo iba 5 jazdcov, čo znamenalo oveľa väčší priestor na preukázanie technických schopností a zručností. V KZ2 Senior obsadil 3. miesto Emil Lovíšek s 29 bodmi, na striebornú priečku sa postavil Zbyněk Sedlář a 50 bodov znamenalo jasné zlato pre Drahomíra Krutu. KZ2 Senior s príponou Go Kart Talent Cup, teda GTC, hostila iba jedného jazdca, čo však nejako neznižuje jeho výborný výkon na trati. S plným počtom bodov sa na zlatej pozícii umiestnil János Katona. A prichádzame k poslednému štartu. 18 jazdcov si zmeralo svoje síly až v 4 kategóriách.
prvou je KZ2 Junior, kde na treťom mieste skončil Lukáš Lukačovič. Druhú priečku so zhodným počtom bodov obsadil Rastislav Chudý mladší a zlato si zo Speed Worldu odniesol Lováš Pálit. KZ2 Junior GTC priniesla striebornú priečku Balážovi Lantošovi so 40 bodmi a plných 50 si vybojoval Sabolč Lantoš, ktorý si s pretekou odniesol zlato. V kategórii KZ2 Masters sme videli na prvých priečkach známe mená. Bronz si z týchto pretekov odnáša Roman Dobšovič, striebro vybojoval Ľubomír Matejko a prvé miesto obsadila domáca pretekárka Patricia Imfol. Go-kart Talent Cup KZ2 Masters znamenal druhú priečku a 25 bodov pre Marcela Siklaja Tuldyho a zlato pre Marka Varádyho. Ten pritom na trati dominoval s rozdielom 20 bodov. Pekný víkend za nami. Napriek tomu, že práve ukončujeme sobotu, tak sa ukončuje aj druhý pretek alebo druhé preteky série Slovenského kartingového pohára. Tomáš je tu opäť so mnou, aby sme zhodnotili spolu, ako to vlastne dnes prebiehalo. No ako to vlastne dnes prebiehalo? No dneska to prebiehalo fajn, lebo nezapršalo, čo sa nám túto sezónu ešte nestalo. Jako, je to zaujímavé, že veľa sezón máme takých, že v podstate dáž nás skoro nezasiahne. No a teraz to bolo presne naopak, ale tak tešíme sa, že to je takto, ako to bolo. Minulé preteky bolo naozaj, že veľmi zlé počasie pre jazdcov, z hľadiska toho, že ani príliš mokro, ani sucho. Dnes bolo 21 stupňov, čo celkom príjemné počasie asi aj pre jazdcov. Najbližšie preteky budú 1. júla a tam už si počasie bude trošku iné. Čo je ideálne pre jazdca? Aké, koľko stupňov? No ja si práve, že myslím, toto, čo sme tu dneska zažili, je tak blízko ideálu, aj keď teda v tom kontraste voči tej studenej jari. To bolo samozrejme preto, že fú, ako je dneska teplo, ale dneska boli práve tie ideálne podmienky, lebo všetko, čo je na 30 stupňov, už úplne ideálne nie je. Samozrejme, v tom lete si nevyberieš, ale toto si myslím, že bolo presne to, čo by malo byť a čo je to ideálne počasie pre karting, že je slnko, celý deň bezoblačno, alebo viac menej bezoblačno a nie extra vysoká teplota, väčšia ako 20-25 stupňov. Ja už som spomenul, že 1.7. nás čakajú ďalšie preteky, budú to Trebatice. Trebatice sú traťou, ktorá je v podstate ikonická pre slovenský kartingový pohár. Prečo je to tak a prečo sa ňu napríklad ty osobne tešíš? No ikonická trať je to preto, že je to v podstate trať, na ktorej náš pohár vznikol. V roku 2008-2009 sa tam tak začali črtať prvé kontúry tohoto podujatia. No a preto je v podstate ikonická, lebo boli sezóny, kedy sme polovicu pretekov odjazdili v Trebaticiach, že to bolo tak stále do kolečka. No a dneska si stále ako na to veľmi radi stále spomíname a tá trať je v podstate ikonická aj v tom, že je úplne špecifická svojim layoutom, svojim profilom oproti týmto bežným, takým už moderným európskym tratiam. Je taká veľmi tenká, utiahnutá skôr tak. Rýchle rovinky, veľmi, veľmi ostré a pomalé zákruty a to je voľačo, čo sa už dneska úplne nenosí, ale napriek tomu nás to veľmi teší. Tešíme sa aj my, že vy tam prídete a pri najhoršom iba budete pozerať náš slovenský kartingový magazín. To sú ale informácie ex post z diania, ktoré už prebehlo. Ale dianie, ktoré nás ešte len čaká, na to je tu aplikácia Sportity, ktorá je tiež úplnou novinkou v rámci SKPčka. Na čo slúži, Tomáš, ešte raz si pripomeňme, ako sa tam človek prihlási. No na Sportity sa prihlásime tým, že z niektorých zo shopov, či je to App Store, alebo je to Google Play, tí, čo máte, ja mám Apple zjal. Takže na týchto dvoch platformách si viete stiahnuť aplikáciu, ktorá sa volá Sportity s Y na konci. Vždy na našej facebookovej stránke k tomu informácia, pred každým pretekom je napísaná informácia, že na Sportity ten a ten password nový zadáme do aplikácie a zobrazia sa nám rozhranie toho daného podujatia, v ktorom nájdete zvláštne ustanovenia, ktoré sú tam už pred podujatím, nájdete tam časový harmonogram, veľa z vás sa nás pýta, kedy bude časový harmonogram, tak veľakrát už týždeň pred podujatím je časový harmonogram zavesený na aplikácii Sportity, čiže viete, aký bude piatko, viete, aký bude sobotňajší program a potom počas celého podujatia tam nájdeme výsledkový servis, čiže tam oficiálne výsledky sú tam
tam biletíny od rady športových komisárov. Všetky veci, ktoré sú za normálne okolnosti vyvesené na hlavnej nástenke podujatia, tie sú tam v tej papierovej forme, ale tá aplikácia je veľmi pohodlná, lebo to, čo je na nástenke, mám stále aj so mnou na mojom smartfóne. Odporúčame samozrejme najmä jazdcom a tímom, ale ak náhodou niekto má záujem aj z divákov mať čo najhlbšie informácie o podujatí, tak presne to je aplikácia pre vás. Tomáš, ja ti opäť ďakujem, my sa vidíme 1.7. v Trebaticiach. Hádam aj s vami. Rovnako, tešíme sa. Čaute. Partnermi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária Bemi, Lukas Stav, Steps a Ematech.